5 asi. Defuzol. Si robíš piču! Ja som vás zabil, sorry. Preboha živého, Prečo chlapci. plantujete sami do piči dvaja? Ale chápeš to, veď ste tam mali prísť už dávno. Ale prečo si išiel s nami na bečko? Ne, ja som dobrý, ja som dal 2 na Ačku. Ide môj rush systém s Čo? 50. Včera, čo ste hrali ešte pred CS-kom? Čo sme hrali? Hearthstone chvíľu, nie sme hrali, či čo? Ani neviem. Som si nehral. Počkaj, nie, ešte to sme hrali do obeda. Či po obede, či kedy to bolo. Neviem, neviem. Mám problém rozdeliť tie dní, vieš ako. Počkaj, prejdem, lebo ma zabije. Okej. Aha. Dobre, vyrašujem to. Jeden mid na rohu. Nie. 14 vezmi. Počkaj, do piče, ukáž. Sorry. Alebo ak chceš, tak choď cez sandbagy tam hore. Dobre, zase s tým je. A má... Zas som na Bčku sám. Je si na bečku? Poď. Na Ačku, Adam. Chlapci, ja som dal nehajte mi jesť do piče, ja idem po nich. Dobre. Nehajte mi jesť, choďte plentu na... Zelenino. Ja sa červoč bude robiť highlighty, že dal som ace. Tak chcem highlight, no. Poď si na Ačko, lebo bomba. Dal som ace. Aaaa! Nie! Kokot! Ja som chcel len voš, ty dement. Ty si taký pošuk. Choďte k tej bombe do piče. Vyjem sa na tú bombu, ja chcem ísť, ja už nemôžem. Videli ste, čo mi spravil, to je skurviak. Ja o 5.00, tak to si frajer. Si robíš srandu. Zrefuzuje, ja mám v tuneli, vieš, na... Onom do piče.